Dámy a páni, vítajte pri dnešnom videu. Ja som Paul a dneska hráme tu s Grolikom CS-kou. Na mape Mirage je zatiaľ 0-0. A bomba je Bčko. Bibibi. It's me. Get out. I'm your hero lady, I'm bitch. Oh no. I'm... Ah, it's an ambitch. Tak som mohol zvonit dať ďalší. Parada. Aha, mám nakrčko. Ne, nemám. Nemám nakrčko. To bol dobrý fail. Paráda musí byť. No paráda. To dáme. Ja som silver čvorka, to dáme. Čvorka, hej. A bomba je mcečko. Jak sa to mohlo odraziť? No ale on je asi už idú preč. Nie je to tak nič. Sorry. Sorry. Sorry, sorry, sorry. Myslím, že to je Bčko. Hodí tam flash, prečo to? Vykupnem, dobre, čo za tu? Let's go. To dva na mid. Dáme 16-1? Okej. Berem vipu a... Čo je tu? A ideme. Na dobre musíš počkať, na dobre sa čaká. Parada. Ešte jeden je tam. Jak sa mohol nedať?
Mid. Evadi. Je na bečko. Je prosím vás, nerozbíjajte mi dvere na bečku, okej? Okay. To je drevené. Ale môžete z niekoho na bečko. Tu myť. Karmel, tešíš sa na Far Cry 5? Čo? Tešíš na Far Cry 5? Ja viem, ale ty sa tešíš na... Na pečku? Ty sa tešíš na pečku. Tešíš? Jeden je na mide, ak ešte žiješ. Nie, nie. Tak asi nie. Ty máš tank? Robi. Čo kúpiť? Nie. Kúpiť duálky. Nie, videl si moje nové duálky? Aký šip. Čo ja robím? Pozri. Moje nové duálky. Oni mi dropli z rýt. Minimal ver. 50 centov možno. Pretože ja som najkrajší s tým, čo mi dropol. Mám mi sniper. Ja ako obehnem. Ako to robí? Ako to robí? Hit me. Polku som mu dal dole. A to je môj skar, čo má. Prečo sorry, ja som sa niečo iné. Zostaňme na spavne iba tak. Kolo kolomínske, za štyri rínske, kolo sa nám polamalo a do vody popadalo, urobilo bár. Ako? To už sa nedalo. Škoda. Okej. Poznám dobré riešenie, ak jedno. Tými boxami sú tady. Tak, už iba jeden. To je skade bol, to bol konek. Dobre. Nezabudnite potom checknúť samozrejme aj Grolikov kanál, ktorý bude v popise. Dobre, teraz pôjdeme. A nezabudnite lajknúť jeho krásne videjka z Eurotracku a aj z Minecraftu samozrejme. Hej, poď teraz mít. Ok, nekedy dáme Minecraft, že? Ja tu mám kvôli taktiku. Pýtal som sa ten niečo, dáme niekedy Minecraft. Myslím? Či dáme niekedy Minecraft. Môžeme, ja to takto smouknem, tam hodím granát, tento. Áno. A zabijem ma niekto. Aj mňa? Áno, okej. Okay.
Ta taktika nebude na YouTube. Čus. Čauko. Čauko. Ja sa mutím ešte. Už sa mal som nastavený nerušiť. Pohode, pohode. Nebade. Vítaj na YouTube. Zdravím. Pomer mi. Ja smoknem cestu, okej? Ty smokni okno, ja smoknem cestu. Ja smoknem šorku. No veď, tak som tam... No. A zdaj modím flash. Okej. Okay. A takto som vyrovnal minule 6 kôl. Pardon, 8. Gobi! Gobi, gobi! Parku! Jo, mám patrné. Jde nejhore, mám serverless. Která je to vás. Hore, bohužně. Tam. Nevíš, ale mám jeho. Zkusíš to... Nice. Tam Parada. Pan window. Aha. Dobre, poď. Aha, počkaj, čakaj, ja mám bongu. Aha, ja idem do pichy, nie? Traja pre mňa. Ja nemám kľudia. Ja neviem, hej. Čo sa volá? On nás vypol UMP. UMP čo? Paráda. Berem si skarku alebo tak? Ber si automobil. No bo ja ťa budú pokladať za noba. Ej, go away. No budú si mysleť, že zasedíme, pečko. Poď, poď, Ačko. Taký bandy hop. Krejty, ty krejta. No tam je, parada. Kde sú ďalší? Ej, ak to prehráme tak, ak to takovo prehráme, tak randomne kýkneme jedného, okej? Tak čo urobíme? Randomne jedného kýkneme. To najhoršieho. Čiže toho... Nemyslíš vážne? Nie teba! To som tých dvoch, čo s nami nevolajú, nie teba. S autom zbom! Wait, wait, wait! I flash it. Oh, sorry. You have a good bomb. I know. Pani ako milko. Mám tam. Musím povedať, že príde CDčka.
Ja idzie. Mhm. A i ostatnie. A, wyrował w to, Miraż. Chcę report nie nakryć też. Nawet tu widzisz, że nie mam. To je len vďaka vyšším FPS-kam a plynulosti hry. Ja mám 60 FPS. Viem. Ja mám hore vľavo FPS-ke. Koľko mám? Vieš cesty. A nezgrab nemáš? Refragol som ťa na chvíľu. Dobre, takže ideme jednoho vyhodiť, okej? Vyhodím hráča. A nie? Tak tohto. F1. Kama, prečo viacujem? Lebo sme prehrali. Druhýkrát. Ty si ranka pol? Áno, už tak. Tak si stále vidíte, že tu si silver 1. Čo ste za ranky? Ja som silver 4. Silver 1. Silver 2. Dámy a páni, ja ďakujem, že ste si pozreli toto videjko. Ak sa vám páčilo, nezabudnite dať like alebo ten pekný komentár. A ak by ste chceli podporiť moju tvorbu, nezabudnite tam dať ten subscribe. To bude všetko na toto videjko. Čaute.